Ježiš Kristus zomrel vo veku 33 rokov. Tvoja chrbtica má 33 stavcov. Nie je to náhoda, že rovnaký počet rokov, ktoré znamenali plnosť jeho obety, je vpísaný aj do tvojej chrbtice. Máš 12 rebier na každej strane, ako 12 apoštolov, 12 kmeňov Izraela, 12 brán do neba. Boh písal svoj zámer do tvojich kostí. Tvoje telo je chrám, v ktorom prebýva samotný Boh. Ježiš vstal z mŕtvych na tretí deň. Veda hovorí, že tvoje telo sa po 3. dni pôstu začne regenerovať. Staré bunky umierajú, rodia sa nové. Tvoje telo vstáva z mŕtvych. To nie je náhoda, je to Boží dizajn. Tvoje srdce bije elektrinou, tvoj mozog sa rozžiarí, keď sa modlíš. Tvoje slzy menia zloženie podľa toho, čo cítiš. Tvoje kosti uchovávajú spomienky. Tvoje telo uctieva, či o tom vieš alebo nie. Bol si stvorený s bázňou, obdivom a dokonalým dizajnom. Si zázrakom. Boh ťa nielen stvoril, ale chce v tebe prebývať. Nehľadaj ho ďaleko. Stačí sa pozrieť do tvojho vnútra. Ak túžiš po živom slove, po modlitbe, ktorá objíme, po ceste, ktorá bude slúžiť druhým a prinesie svetlo tam, kde je tma, choď s Kristom. Pretože napokon všetko je to len o ňom. O Ježišovi.